Odstránil som zlé články. No, zlé. Tie články, ktoré mali nižšie napätie a zostali mi tu len čísla článkov. 1, 4, 8, 9 a 10. Je to presne polovička. 5 týchto by malo mať veľmi dobrú kapacitu, ak nie úplnú. A tie zvyšné, okrem jedného článku, by mali len takú menšiu kapacitu, teoreticky. Mali by sa dať bez problémov dať do poriadku, ale uvidíme. Čiže budem tieto články teraz vybíjať a musím si vypočítať, či 3 ohmami alebo 4 ohmami ich budem vybíjať, alebo 2, aby tam bol ten približne prúd vybíjací 2 až 3 ampere. No a tak, keď sa dostanem na 1 V, budem musieť vyliať elektrolyt a znova naplniť. Vylejem tých, ktoré tu nie sú a dám znova nabíjať. No problém je v tom, že nemám elektrolyt a budem si ho musieť vyrobiť, čiže zase ďalší čas, takže neviem, kedy to zbúcham. A ešte musím ísť vonku, už je 12 hodín, čiže asi takto zatiaľ. Môžeme zmerať. Celkové napätie tohto peku je 6,94. Tento má 1,39, tento má 1,36, 1,42, 1,42, 1,33. Takže ja idem vybíjať. Ohlásim sa, keď budem dávať nový elektrolyt pravdepodobne po vybití. Ale to je otázka, že kedy to bude. Takže zatiaľ čus. Takže približne po 15 minútach všetky tieto články spadli na pätie a iba tento jeden článok má 1,2 alebo 1,3 V. Čiže tento budem ešte samostatne vybíjať. Tak pospájam aj s tými článkami a budeme ich zase nabíjať ďalších 10 alebo 12 hodín. Všetky články sú vybité. Tieto sú tie najlepšie. Tie boli do 1 V. Tamtie sú tie horšie. Čiže teraz idem vyliať elektrolyt zo všetkých článkov. Už mám tu pripravené aj vedro. A tak nalejeme elektrolyt nový. Potom ich poskladám spolu a zapnem kameru. Hlásim sa po vyliatí elektrolytu. Vylieval som zo všetkých tých horších článkov a takto to vyzerá. Mi nespadne mobil do toho. A keď si všimnete, neviem, či je to dobre vidieť, asi to nie je dobre vidieť, tiež sú tam kúsky a hlavne z toho jedného článku, ktorý mal ako keby skrat, toho najviac išlo, popravde. A keď si všimnete, tak farba kúskov je taká zelená. Takže toto je pravdepodobne asi z elektródy niklovej. Teraz idem toto vyliať do kanistra a uvidíme, čo bude v tých lepších. Teraz som vylial z týchto lepších článkov elektrolyt a vyzerá akože oveľa lepšie ako ten predchádzajúci. Tento kal si nevšimajte, to je vlastne ten starý kal. No a tu sú také. Tento zvyšok, tu je také len pár kúskov. Nič extra. Čiže sú na tom oveľa lepšie. Idem ich pospájať do série a naplníme elektrolyt. Elektrolyt je naplnený, baterky sú pospájané. Tu na ten článok, ktorý bol taký deravý, som takto to vyriešil s gumičkami a zalepil s papierovou páskou. No, dúfam, že to bude v pohode. A ešte čeknúť elektrolyt musím. Tu je, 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 tu je. Tu je vo všetkých článkoch je elektrolyt. Tieto 5 články sú vlastne tie dobré a tieto 5 články sú tie horšie. Čiže teraz sa mi to bude lepšie aj prepájať, aj nabíjať a vybíjať v podstate. Dobre, idem to napojiť na nabíjačku a keď by sa to malo nabíjať plus minus 12 až 13 hodín, teraz je asi 10 hodín 20 minút, minimálne do tej 10. až 11. sa budú nabíjať. A tak asi zapnem kameru. Tak, dobré ránko. Od zapnutia nabíjač prešlo 8 hodín a 20 minút a zistil som takú vec, že tieto tu články prestali plynovať, respektíve plynuje už len tento jeden článok. Tento prestal plynovať, tento prestal, respektíve ten ani neplynoval. Tento len trošku plynuje, ale už skoro vôbec. A ten vôbec neplynuje. Jeden z nich vydáva dokonca taký divný zvuk. Čiže tieto 5 preskočím a nechám nabíjať len tieto lepšie. Lebo nemá to zmysel. Aj sa tu nahrievajú zbytočne, sa trápia. Takže tieto asi už po tretíkrát nebudem riešiť pravdepodobne. 2, 3, 5, 7, 6 sú KO. Tých 5 zlých urobíme možno nejaké samostatné videjko a vyskúšame normálne drasticky rozrezať obal ten kovový a pozrieť sa dovnútra. Ako vyzerajú tie elektrody a vyskúšame ich
rozobrať platňu po platne, aby som každú jednu elektródu, respektíve platňu, mohol vyčistiť. Teoreticky by tam mali byť nejaké šupinky, nejaké časti a ak by som to vyčistil, možno neviem, či nejakou kefkou, handričkou alebo len tak ponoril do destilovanej vody, teoreticky by to potom, keď to zložím, malo fungovať. Neviem. Nemám s tým skúsenosť nejakú extra, ale vyskúšame. A pravdu povediac, začal by som asi týmto článkom, buď týmto alebo týmto. Tento má aj tak dieru v sebe, takže by mi to až tak nevadilo. No a potom by som chcel nejakú extra krabičku asi na to zrobiť, alebo možno by som využil aj túto. Len neviem, či by som potom to zvaril, alebo pospajkoval. Dalo by sa to, uvidíme. No. Po 20 minútach, čo som napojil len tieto 5 články, som tento článok preskočil, pretože sa nahrieva a pada napätie. To znamená, že vnútorne asi bude vyššia teplota. Nie je to úplne, že horúce alebo tak nejak, ale tých plus minus 35 a možno viac stupňov tam môže byť. Pre istotu som ho vypol, aby sa nezničil. A pokračujeme ďalej. Po 10 hodinách, asi 25 minútach, ideme si pomerať napätie. Tieto tu nebudem merať, pretože v podstate už všetky vykazujú skrat. Tento článok 1.6 4.8, 1.6.9, 1.7, 1.7 a tento článok, čo som vypol, páda na pätie, čiže predpokladám, že tiež má asi skrat. Je to možno aj dobrá otázka, prečo sa to deje. Tak ako som spomínal, každý preplach je vlastne na jednej strane ozdravujúci pre baterku, ale na druhej strane môže byť kritický, pretože ak batéria, článok, má nejaký kal v sebe, prípadne sa niekde zachytí o elektródu a my keď tú batériu prevratíme a začneme z nej vylievať elektrolyt, prípadne destilovanú vodu, tak ten kal, tá šupinka, malá čiastočka sa môže zachytiť medzi kladnú a zápornú elektródu a tým pádom urobí skrat. A my keď začneme nabíjať, začne burlivý vývin kyslíku a vodíku, tak môže sa stať, že tá čiastočka môže urobiť tvrdý skrat, že sa tak pohne, že naozaj tie elektrolydy spojí. To sme mohli vidieť na týchto prvých 5 článkoch. Čiže takisto sa to stalo aj s týmto článkom, ktorý vyzerá, že relatívne dobrý je, aj keď mal takú menšiu kapacitu. No pri druhom nabíjaní už tento článok začína mu padať napätie. Iba tieto 4 články sú dobré. Tak to zatiaľ vyzerá. Budem ich nabíjať asi ešte 2 hodiny a tak vypnem nabíjačku, potom sa ozvem pri vybíjaní. Prešlo 12 hodín a začal sa nahrievať už tento článok, pravdepodobne to asi to vypnem, nechcem, že by sa zničil. Pojíme nabíjačku, pojíme a hneď môžeme zapnúť moje vybíjace rezistory. Ešte zmeráme napätie 1.41, 1.5, 1.5, 1.5. Začínam sa bať, či táto už nejde do prdele. To by bolo smutné celkom. No dobre, idem napojiť. Budeme sledovať vybíjanie. Tak, už je to napojené na 2 ohmy do série. Teraz ideme pomerať články, len to všetko zavádza. 1.3 pri vybíjaní, 1.3 pri vybíjaní, 1.3 pri vybíjaní, 1.3 pri vybíjaní. Super. Vyzerá, že tieto 3 články by mohli byť v pohode. Lepšie by bolo možno počkať, keby trošku ochladol tento článok, no idem na to. Zapol som aj stopky, ako dlho sa budú vybíjať tie baterky. Rezistory sa hrajú fest. No a uvidíme, no. Dúfam, že sa budú vybíjať tak aspoň keby hodinu sa vybíjali, alebo 2 hodiny, alebo 3. To bolo super. Po 11 minútach nabíjania tento článok 12.47, 2.1, 2.17, 1.2.15, 1.2.36 a toto je. Čiže plus minus po 16 minútach zistujem, že tento článok má 1.24, tento článok má 0.71, tento článok má tiež tak 0.7 a tento článok má 1.2. Počkam ešte, budem vybíjať tieto články do 0.6 maximálne a tak ich asi preskočím pravdepodobne. Po 24 minútach som tento článok premostil, lebo mal už menej než 0,6 V, tak plus minus okolo 0,6 V mal. Momentálne sa jeho napätie asi vráti. Áno, stúpa hore. A vybíjame už len tieto články. Tento a tento.
Po 27 minútach odpájam aj tento článok. Má už pod 0,6 V a momentálne len tento článok tu je napojený 0,7 a tento 1,2. Môžem to dať na 1 ohm. V podstate to môžem takto dať. Takže nakoniec to vyzerá tak, že asi tento článok pravdepodobne jediný zo všetkých 10 bude najlepší. Tento jediný. Čo je veľmi, veľmi smutné, ale ja sa ešte potom k tomu vyjadrím, prečo to tak je.